Nie je náhodou zasadanie? Je. A prečo sa tu zankýňate, keď je zasadanie? To aby sem ľudia nemohli vojsť, alebo prečo to je? Fakt tomu nerozumiem. Dobre, takže osobne žiadame dohliadnuť na miesto osadenia nových stožiarov a prípadne sa, že rozumne zmeniť trasu. No však to... Tak, ale čo oni budú chápať, že očne odísť. A diskuzia nie je vyriešená, alebo ako je to? Bol tam bod diskuzia. Chcel som sa prihlásiť. Čiže nemal nikto poznať? No ja sa hlásim do diskuzie, až tam teda je. No bola na pozvánke, ja neviem, ako to sú tie zasadania. Či ste zmenili, tak prvé zasadanie bolo asi tak, že som sem prišiel v sobotu. Traja poslanci hlásili, že o žiadnom zasadaní nevedia. Pani Smiteková mi hlásila, že zasadanie bude inokedy, až o deň neskôr od toho. Pani Smiteková tu nebola asi rok na zasadaní, je to úplne katastrofa, je to zástupkyňa starostky, nevie o ničom. A tu, čo som stačil dneska vidieť, bola tu dovolenka na dverách a zrazu je tu zasadanie, ja som nevedel absolútne. Je to voľaké absolútne pokutné konanie a prejednávajú sa tu tak závažné veci života obce dnes, že akože málo kedy sa tak prejednávajú. A z toho, čo som tu napríklad videl, vy ste asi o všetkom dohodnutí a občanov sa to netýka. Čo takto verejná schôdza k takým závažným veciam, alebo s tými občanmi, tak jak si hovorila na tých tvojich plagátoch. Dajte dobré návrhy, budeme ich akceptovať, toto absolútne neexistuje a teraz mi ešte povie, že diskusia není. No tak ďakujem pekne. Nebol tu nikto na začiatku, ďakujem pekne. Diskusia sme vyškrtli. No tak teraz je tak prečo si takto zvolávala? Prečo si takto zvolávala tie zasadania? To sa pýtam. Ústne teraz sa ťa pýtam. Prečo to takto bolo robené? Na posmech úplne. Nikto nevedel. Poslanci nevedia osobne, že je zasadanie a sedíte tu. Nie je to podozrivé toto, však to je katastrofa, hanba toto. A dneska sa tu takto stretnete o takýchto závažných vecách, pár ľudí, 4 a rozhodnete o celej obci. Podľa mňa sa všetci môžu hanbiť poslanci za takéto konanie. My sme tu ako len príťaž. Teba sa pýtam, že či ti niekto tam nevie niečo? Ale ja sa pýtam na zasadanie obecného zastupiteľstva. Verejné zasadanie samosprávy v Brunovciach, že poslanec nevie, že zasadanie. Ja som sem došiel, to neodbočil od témy. A že čo je toto za je to normálne, aby toto starostka takto robila? Že poslanec nevie o zasadaní? No, a to není prvý raz toto. Napríklad pani, však ani čo ti ma odpovedám, však vôbec neviem, čo chceš, či sa nedozvie. To je úplne prvá vec. To, že adventa, že obecne zastupiteľstvo je to súdle. No to, a ja ti chcem povedať, to, že nezvolá poslancov a nevoláš, že prečo mi nemáš volávať nepokoj. To je nepokoj toto? Veď tebe haraši tuším. Tak chceme oficiálne, že skončila? Áno. Ďakujem za divadlo. No, sirena, 2,5 roka není sirena a že to sa ako nevieme o tom. To si urgovala, alebo ako každý deň to pýtaš? 2,5 roka je dosť dlhá doba. Ja som to urgovala, povedala, že... No ale schválite si tu plán, krízový štáb, máte a nemáte sirenu, však 2,5 roka, o iné sa staráš. Ako ma zamknúť na úrade, zavolať policajta, vymyslieť si, že som na teba zaútočil, o to sa staráš, ale o sirenu sa nepostaráš. Veď ja som sa poslancom... A ešte raz, poslanci na to môžu opýtať. To, ako to tu kladie, vás spraví blbou sa zrobí, že neviete, čo sa nerobí. A vy znajte na to pozor. Znovu takto zavádza pri operatívnici a zavádza aj teraz v podstate pri liste vedeniu. Ja som sa pýtal, či ten list vedeniu bol sprístupnený poslancom, lebo už ste hlasovali. Už ste o tom hlasovali, ale oni nevedia ešte ani, čo v ňom je. Myslím, o liste, o čom zaviaľ. Ale veď musia vedieť tie skutočnosti, ktoré sú tam. Milan, takúto hlúposť asi ty nemôžeš povedať. Keď to nevedia, čo sa tam píše podrobne, sa nemôžu tam hlasovať. Správa, nerozprávaj také veci. Stanovania bola správa auditora, nebolo. Každý si urobí svoj názor, keď to bude na kamere vidieť. A vy sa keď poslanci orientujete niekedy. Sa opýtajte, zavádza, znovu účelo kladie inú otázku, iné má skladovaná. Pochopte to. Nezavádzaj slova. Tie skutočnosti, čo sú v tom liste, nevideli, chápeš to? To je logické a nevykrikuj to, všetko je na kamere. No dobre, ale zavádzaš. Nezavádzam. Počúvajte, všetci logicky, keď chcem o niečo vedieť, tak si to pozriem a z toho, čo ona napíše, že tak bolo dobre, nebolo dobre, z toho neviem ďalej. Tam máte skutočnosti. Čo robila, že neviedla operatívnu evidenciu. Je to tam.
No dobre, tak odpovedajte ďalej, keď nechcete. Nechceme ako. No tak odpovedajte ďalej. Som to odpovedal na 3 veci, vyrovnaný rozpočet, ako sa splácajú úvery sa splácajú mesačne. V tom prehľade rektor, pozri si dole, máš splácanie úverov aj úrokov. Pani Smiteková má neskutočné... Však ona nepovie, zase vám nie je dizajn. Ona to už povedala, ja to čítam. Ty si opakovač? Áno, ja som opakovač. Čo je s kamerami? Kamera je v zápise polície, keď vykradli škôlku. Takže tam. A ukradnutá je kamera? Jasné. A obidve? Obidve? Ja nemám žiadne. No dve, však si povedal aj minulé, to na nahrávke, 2 kamery, jedna bola na obci, jedna na škôlke. Už si aj nevieš, že si ju mala? Neviem vôbec. No tak to je ďalšie, dobrá informácia. A ešte by som poprosil, ešte ďalej dostám, či je taká možnosť, že to dostaneme pozvánku, dostať jednotlivým bodom podklad. To je zásadná vec, aby všade. sme sa mohli trochu popoznámiť s tým. Zároveň s poznámkou, alebo teda... Dobre, že si toto povedal, lebo to je absurdum, čo sa pýtaš. To má byť normálne. Veľmi dobre to vie hlavný kontrolór, že on nekontroluje. On tu len na mňa zjábe. Že ja zavádzam. Ďakujem vám všetkým, že vám prajem krásne prežitie Silvestra s rodinou. Dúfam, že Andrea sa vráti už, lebo budeme potrebovať strašne veľa domáňov papierov. A už to nevládne, to je strašne krásne. Písačíme všetkého. Ja poviem týmto bodom. Práva hlavná podľa obce 1. roku bude zaradená na budúce zastupiteľstvo, verejná zbierka účtovná bude zverejná na internete. Ja si to Romanku potom dám a proste splácanie pokuty, nájomné byty ma už vôbec nezaujíma táto otázka, je to pre mňa uzatvorené. Neplatenie odvodov, nezaplatené faktúry, vyžiadate si zákon o informácie, kanalizácia rovnako, stavba autoservisu ma už vôbec nezaujíma, pre mňa uzatvorené, zvonica, výberové konanie, sú tu 2 cenová Žanky Štrajda najmenšiu, platenie odpadov Julín dvor EMU, rovnako predložená faktúra, incident na úrade bude vyšetrený a ukázať vyjadrenie obecného úradu nemám. Končím, pani. Dobre, môžem to byť. Čak ešte diskusia k tomu, že nie je potom, keď sme vám dali si prediskutovať. Ja som odpovedala. Diskutovať o tom. A správa hlavného kontrolóra nebude? A to je jaká diskusia, keď nemôžete tomu Vy ste mi k tomu hovoriť niečo, nie? Pani starosta. Čaktica hovorí. Pani starosta, ja vám tu platím dane, už ma nezrte s týmto, že ja môžem hovoriť čaktica. Ja vám tu platím dane. Incident na úrade. Tak ja som občan aj pre vás, lebo ja som občan Slovenskej republiky. Ale nerozčulujte už s tým platením daní čaktica. Ja som aj tu platil dane. Tak sa správajte ľudom slušne. Je to katastrofa táto osoba. Takto sa správate k ľudom, takto. My si tu Špinavo. pracne zistujeme, dávame tam pripomienky, slušne čakáme, ale Špinavo, hnusno. Žádna nás riešenie, kanalizácia nie je dôležité riešiť. To sú vážne veci, to sú najvážnejšie možno robiť. Ale čo je toto? Však my si tu dali, že zaradne to do programu. My ste mali na začiatku zasadania povedať, hlasujeme, že to zaradujeme do normálneho programu. Vy ale nie. si napísali, že treba dávať písomné. Písomne ste si napísali tam normálne. Bude zaradené budúcom tiež teda budúcom. Ako budúcom, však povedala, že to je to vybavené. Ale však nebolo Milanko pol roka zasadanie. 3 mesiace to Ale veď počúvaj, kanalizácia je zapchátá na našej ulici, smrdí, nevieme čo s tým. Túto vec treba riešiť, zmluvy hádzala do schrániek, to je právne irelevantné. Zoberal si nejaké firmy, ktoré to majú robiť, poslanci nevedia, ako z rozbory vody, ako robia, ako to vyplácajú, však ty sám si proti tomu. A prečo sa nepostavíš, keď si hlavný kontrolór? Tam to máš v tých pripomienkách. Tak to bolo treba riešiť verejne, my sme občania Brunoviec. 11-tisícová dotácia neúčtovaná. Čo to je? Viete o nej, poslanci? 11-tisícová dotácia účelová. Ako bola správna? Lebo zavolám do 3 minút. Zavolaj políciu, áno, políciu zavolaj, do 3 minút, dobre? Zavolaj políciu, to bude najlepšie. No. Ale prečo políciu? To je. Skončila mám rodinu doma. Ale my máme takisto rodiny a my na to čakáme. Ale toto zmedopadne, pani starosta, takto keď sa budete správať. To je na nich. To nepomôže obci. Naozaj. Ber si pakšamenty. To sú není pakšamenty, ale to je kamera, vy máte obecnú, mohla to byť obecná. Jak ste minule na nás dávali kameru.